Byť surferom je jako byť superhrdinom. Špeciálna schopnosť udržať sa na vode. Aj priliehavý neoprenový kostým však máte, chápeš? Taký, keď si vypkáš ponožku ako talianské atleti. No, a keď je najhoršie? Napríklad také záplavy z globálneho oteplovania? Že všetko zaplaví jedna velikánska vlna? Tak vtedy si bezradní občania začnú šuškať. Pomoc, pomoc, pomoc! Veľká voda sa na nás valí, pomoc! Ľadovce sa roztopili, kocúrika mi vlna zobrala, teraz sa topí. Ale čo to, čo to? Čo sa to sem k nám z diaľky rúti? Je to delfín? Je to ponorka? Je to Dickman Super Surfer! Neohrozený, nebojací, tajomný a neodolateľný! Hej, Super Surfer som mala byť ja, tak sme sa dohodli, ne? Ale ja nechcem ísť na ten topiaci sa kocúr! To som robil minule! Ježiš, to čo robíš? Vieš čo, ja už fakt nehrám. Ale, pusil ju! Rob si čo chceš, ja idem! No, dobre. Tak budem topiaci sa kocúr, ja. Aha! Pomoc! Pomoc! Som topiaci sa kocúri! Quick, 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 quick! Debil! Kvíkajú len prasatá! Dobre. Tak budem topiaci sa prasiatko. Quick, quick! No, nich to má ale nezachrániť. Quick! Tak naporcovať, vyúdiť, no to áno, to ste vy všetci. Quick! Fuj, tí ľudia sú stále horší a horší. Aha. A dúfam, že sa týmto mojim šarmantným plynom všetci otrávite. Tak, a basta. A idem zažať to prasa.